Pripravujete sa na odber na PCR test zo slín. 2 hodiny pred odberom vzorky nemôžete piť, jesť, kloktať, žuvať žuvačku, fajčiť, použiť sprej do nosa alebo hrdla, umyť si zuby. Vydezinfikujte si ruky. Dostávate do rúk základnú odberovú sadu pre tento test. Po otvorení si vyberte všetky komponenty zabalené v sáčku a pripravte si ich podľa uvedeného poradia. Skúmavka s pripevneným plastovým lievikom určeným na vypúšťanie slín. Skúmavka s konzervačným roztokom s červeným vrchnákom. Plastový sáčok. Nálepka s čiarovým kódom. A je to tu. Ste pripravení na odber. Tesne pred odberom vzorky si zhlboka odkašlite do vreckovky, vyfúkajte si nos, vreckovky odhoďte do odpadu, vydezinfikujte si ruky a vypláchnite si ústnu dutinu čistou vodou. Uvoľnite si líca a skúmavku s pripevneným lievikom priložte k ústam. Nahromadte si sliny a postupne ich vypúšťajte do lievika tak, aby sa netvorili vzduchové bublinky. Dajte pozor, aby ste nazbierali dostatočný objem slín, a to 2 ml, až po značku v dolnej časti skúmavky. Tento proces potrvá zvyčajne 2 minúty. Ak máte lievikovú skúmavku naplnenú slínami v objeme 2 ml, vezmite skúmavku s konzervačným roztokom s červeným vrchnákom, skúmavku otvorte a tento roztok vlejte do skúmavky so slinami cez lievik. Následne lievik odskrutkujte a na skúmavku nasaďte červený vrchnáčik a pevne ju uzavrite. Skúmavku prevracajte 10 krát tak, aby sa jej obsah premiešal. Z priloženej nálepky odlepte čiarový kód, ktorý nalepte vo zvislej polohe na skúmavku. Takto označenú skúmavku vložte do plastového sáčku a uzavrite ho. A teraz je vaša vzorka pripravená na odovzdanie za účelom laboratórnej analýzy. Zvládli ste to. Gratulujeme!